Dobrý deň. Nech sa páči. Vítam vás na novej prezentácii. Ja si možno trošku stanem oproti ostatným účastníkom. Budem hovoriť trošku z iného súdku, ako ste doteraz počuli, nakoľko som geológ, súčasne pracujem ako hydrogeológ vo firme Hydrogep, ale my máme aj vlastné vrtné súpravy, ktoré sa v posledných rokoch špecializujeme na vrtanie plytkých zdrojov geotermálneho tepla alebo geotermie, použiteľného v systémoch tepelných čerpadiel zem-voda. Chcel by som si prejsť také 4 základné okruhy, ktoré vás možno budú zaujímať z praktického pohľadu. To je legislatíva, projektovanie, územné plánovanie, povoľovanie, aké sú prípravné práce pre využitie týchto systémov, princípy, prax, realizácia a na konci možno nejaké praktické ukážky, ktoré sme realizovali v rámci Slovenskej republiky. Takže u nás je táto problematika zakotvená prakticky iba v 2 zákonoch. Jedná sa o to, že vrty nad hĺbkou nad 30 metrov spadajú pod Banský zákon. To znamená, že každá odborná spoločnosť, ktorá vykonáva tieto vrtné práce, by mala mať vyrazené oprávnenie na práce nad 30 metrov. Súčasne by mali zamestnávať odborne spôsobilú osobu na vedúceho vrtných prác projektanta, po prípade banského bezpečnostného technika, ktorý vypracováva realizačné projekty a súčasne vlastne dohliada nad realizáciou prác, aby boli v zmysle zákona. V zahraničí existujú samozrejme aj iné technické požiadavky, napríklad známa nemecká norma VDI, ktorá je však nezáväzná pre podmienky Slovenskej republiky. Po prípade príručka pro projektovanie, povoľovanie a realizácie vrtu v Českej republike, ktorá sa súčasne implementuje skrz Českú asociáciu hydrogeológov. Ale u nás je zatiaľ jedine platné usmernenie generálneho riaditeľa sekcie vôd Ministerstva životného prostredia Slovenskej republiky o tepelných čerpadlách, ktorá usmerňuje povolovacie orgány, ako postupovať v otázkach povolenia vrtov na tepelné čerpadlá typu zem-voda. Hovoríme o vrtoch do 300 metrovej hĺbky. Obyčajne v našich podmienkach 100 až 150 metrovej hĺbky jeden vrt. Môže byť od 1 po x desiatok vrtov na jednom mieste. V povoľovacom procese okresný úrad odbor starostlivosti o životné prostredie v zmysle vodného zákona vydáva k projektovej dokumentácii stanovisko alebo súhlas, lepšie povedané, na vrty na využívanie energetického potenciálu podzemných vod, ktorým sa neodoberá alebo nečerpe podzemná voda. Na tento účel sa vypracoval odborný hydrogeologický posudok, ktorý vypracováva osoba s odborným spôsobilosťou na vykonávanie geologických prác a ten slúži ako podklad okresnému úradu na vydanie stanoviska. Tu vidíte preukaz odbornej spôsobilosti napríklad. Tým pádom, ako náhle orgán vydá súhlasné stanovisko, môže sa prejsť do prípravnej fáze. Ak sa pripravujú projekty do celkovej plus minus výkonu 30 kW, väčšinou sa vychádza z geologických databáz, údajov z tabulkových hodnôt, kedy geológ spolu v kooperácii s projektantom navrhne približné hĺbky a počet vrtov s ohľadom aj na voľný priestor, či už sa jedná okolo existujúcej budovy alebo pod základy budúcej budovy. Ak sa jedná na výkony nad 30 kW, potom sa využíva systém Thermal Responsible Test, ktorý prajame na lokalite na základe jedného navrtaného, vystrojeného vrtu sondami, vykoná skúšky, aby sme vedeli na základe modulovania vyhodnotiť, koľko na konkrétnej lokalite treba vrtov, v akej geometrii, po prípade v akých hĺbkach, aby sme dosiahli aj s nejakými rezervami požadované výkony. Počas roka, ak sa jedná o vykurovanie, tak sa modeluje vykurovanie, ak vykurovanie súčasne chladenie, aj sa modeluje súčasne vykurovanie a chladenie na obdobie až 25 rokov. Toto sú príklady materiálov, ktoré sa používajú do vrtov. Naľavo vidíme dodávateľské balenie sond. V strede obrázku sú 2 typy sond dodávané spoločnosťou Rehau. A napravo vidno
ukončenie sondy, ktorá sa dáva do vrtu, a to ukončenie sondy to je hlavica, kde sú tie dve rúry, ktoré idú do vrtu prepojené, aby teplonosná kvapalina cirkulovala v sonde a dokázala odoberať to teplo plytkej geotermie z našej Zeme. To sú príklady z praxe, ktoré naša firma realizovala. Naľavo vidíme typ vrtania s použitím valivého dláta a vodného výplachu. Ako náhle si to geológia vyžaduje, je potrebné zvoliť správnu technológiu. Tomu sa musí prispôsobiť samozrejme aj generálny zhotoviteľ, respektíve investor. Musia sa robiť nejaké zemné úpravy práce, aby sa mohlo realizovať a pristupovať k týmto vrtným prácam. Napravo je zase iný typ vrtania do tvrdých hornín s použitím vzduchového výplachu. Tu vidíme 3 obrázky, ktoré znázorňujú inštaláciu sondy do vrtu. Sonda z dodávateľského balenia sa po odvrtaní vrtu inštaluje, odvíja sa z takéhoto slimáka, to nazývame, až dokým sa celá nenainštaluje do dna vrtu. Následne sa vrt zainjektuje, či už bentonitovo-cementovým tesnením alebo zmesou injektážnej termozmesi. Injektuje sa to pod tlakom, až dokým injektážna zmes nevyplní vrtný otvor celou zmesou a neprepojí povrch sondy s geologickým prostredím, v ktorom sa vrtalo. A to zabezpečí to, aby medzi vrtom a rúrami neexistovali vzduchové bubliny, ktoré zle prenášajú tepelný tok, a súčasne, aby sa zlepšil ten prenos tepla z hornín smerom do sond, kde cirkuluje teplonosná kvapalina. Toto je taký príklad inštalácie horizontálnych potrubí z jednotlivých vrtov do šacht, alebo teda respektíve do samotného rozdeľovača. A v rámci Slovenska sme už iba tak na okraji realizovali či už vrtné práce pre individuálnu bytovú výstavbu, alebo malobchod, napríklad zaujímavé potraviny, kde majú veľké chladiace priestory a súčasne tam majú aj priestor pre verejnosť. Robili sme rôzne predajne stavebných mechanizmov, kde sme inštalovali a vrtali vrty pod základy, administratívne výrobné priestory, levice 35 vrtov po 100 metrov, verejné budovy, školy, škôlky, obecné rady, kultúrne domy. Všade sa dá využiť tento systém, nakoľko pri rekonštrukcii existujúcich budov sa pri zvolení vhodného čerpadla dá použiť táto technológia aj na ohrev vody do ústredného kúrenia bez výmeny radiátorov. Takže môže tam ísť vyššie potenciálne teplo ako do systémov, ktoré boli spomenuté. Týmto vám chcem poďakovať. Ja len som zabudol možno na začiatku povedať, že tie vrty vlastne slúžia na to, aby vám nahradili tie výmenníky, ventilátory na budovách. Bude to aktuálnejšie, nakoľko už sa prihliada pri výstavbe aj na hluk, vibrácie a podobné veci, a tým pádom vonkajšie výmenníky na báze vzduchového čerpadla vzduch, voda budú časom obmedzenejšie, ale súčasne vám to ponúka obrovskú výhodu, že tieto systémy sa dajú inštalovať aj pod základy budúcich nových budov vo výstavbe. Ďakujem za pozornosť. Ďakujeme. Nech sa páči, zaujali ste, takže 3 otázky. Má zmysel navrhovať tepelné čerpadlá zemvoda výlučne na chladenie, prípadne výlučne na vykurovanie? Boli príklady z Holandska, kedy sa používali tieto systémy na vykurovanie, čisto vykurovanie skleníkov. Vtedy sa uvažovalo s 10-mesačným horizontom vykurovania. Neosvedčilo sa to, nakoľko sa teplo nedostávalo k vrtom a k sondám a vrty sa vymrazovali. Takže treba zohľadniť aj klimatické ukazovatele v mieste realizácie. Následne sa buď prepočítajú tieto hodnoty odborne spôsobilou osobou a zvolí sa. Na Slovensku aj? Na Slovensku sme realizovali väčšinou s kúrením iba, alebo s kúrením a s chladením. Na prechladenie sme nerealizovali tieto Dobre, veci. Je potrebné v každom prípade injektovanie, aj keď sa nachádzame v podzemnej vode už od hĺbky 1 meter a teoreticky máme kontakt potrubia s vodou?
Záleží od toho geologického prostredia, práve ten hydrogeologický posudok posúdi, či sa jedná o územie, ktoré je citlivé na podzemné vody, kde sa nachádzajú rôzne horizonty v rôznych hĺbkach. Ak je to s ohľadom na životné prostredie potrebné ochrániť rôzne horizonty podzemných vôd, injektáž je nevyhnutná. V prípade, ak sa nachádzame v príklade, ako je Bratislava, kde sú štrky, po prípade, kde je ten Gabčíkovský bazén, kde sú štrky niekoľko 100 metrov bez ílovitých hornín, tak tam to musí zvážiť hydrogeológ, pretože tá injektáž slúži aj na fyzickú ochranu pri možnom porušení sondy a úniku teplonosnej kvapaliny do životného prostredia. Takže to by mal zvážiť individuálne. Posledná otázka, aké možná problémy, výzvy mávate počas realizácie vrtu s ohľadom na zastavanie územia, intrabilán, prípadne niečo iné? Veľmi stručne, lebo o tom sa dá debatovať hodiny. Najpodstatnejšia je manažment a koordinácia staveniska s ostatnými profesistami. To znamená, že nie každý si to má predstavovať tak, že sa robia vrty ako pilóty, súčasne aj s betonážou a s viazaním železa. Takže koordinácia, manažment vrtných prác. A druhá vec, najväčšie problémy pri realizáciách sú práve veľké prítoky podzemnej vody, ktorú už počas vrtania treba na stavenisku likvidovať a veľa investorov na to nie je pripravených. To znamená výroba odkaľovacích jám, prečerpávacie systémy, či už do povrchového toku alebo do kanalizácie, povolenia a tak ďalej. Ďakujeme veľmi pekne ešte raz. Ďakujeme.